Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila 24. marec za Svetový deň tuberkulózy. Stalo sa tak ešte v roku 1982. Cieľom tohto dňa je informovať širokú odbornú aj laickú verejnosť o súčasnej situácii tuberkulózy a motivovať ju k boju proti tejto zákernej chorobe. Tuberkulóza je chronické infekčné ochorenie, ktoré spôsobuje tuberkulózny bacil objavený Robertom Kochom v roku 1882. Viac ako 95% prípadov a úmrtí na tuberkulózu je zaznamenaných v rozvojových krajinách. V roku 2017 na svete zomrelo na tuberkulózu viac ako 10 miliónov ľudí. Za obdobie rokov 2010 až 2016 bolo na Slovensku zaregistrovaných 2537 prípadov TBC. Choroba najčastejšie postihuje osoby v najproduktívnejšom veku, ohrozené sú však všetky vekové kategórie. Medzi príznaky tuberkulózy patrí chronický kašeľ s krvavým spútom, bolesť na hrudníku, horúčka, zimnica, nočné potenie, strata chuti do jedla, pokles telesnej hmotnosti či únava. Najčastejšou klinickou formou tuberkulózy je tzv. Pľúcna tuberkulóza. Najúčinnejšou zložkou v prevencii ochorenia je očkovanie, ktorého účinnosť sa kontroluje tzv. Tuberkulínovými testami. Povinné pravidelné očkovanie novorodencov proti TBC na Slovensku bolo 1. januára 2012 zrušené. Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky naďalej monitoruje epidemiologickú situáciu v jej výskyte.